Centrum voľného času si aj v prvej polovici apríla pre vás pripravilo zaujímavé podujatia, na ktoré by sme vás teraz radi pozvali. Prvú akciu, ktorú sme si pre vás pripravili, má názov Expedičná kamera, ktorá sa uskutoční túto sobotu 2. apríla 2016 so začiatkom o 17. hodine tu u nás v kine Tatra Starej Ľubovni. Počas expedičnej kamery sme si pre vás pripravili 9 zaujímavých filmových predstavení o dobrodružných prípravách za zabudnutými národmi, o tajúplných miestach, taktiež filmy o spoznávaní starobylých kultúr s extrémnymi zážitkami, o spoznávaní najnedostupnejších miest Afriky a Ázie i neuveriteľných výkonov na hraniciach ľudských možností. Všetkých súťažení aktivých pozývajú tiež pracovníci centra na ich tradičnú akciu, ktorá sa volá Detektív Očko. Uskutoční sa v piatok 8. apríla o 16. hodine. Zraz účastníkov bude pred plavárňou. Tak neváhajte, vytvorte 3 až 5 člené týmy a prihláste sa v centre voľného času do štvrtka 7. apríla. Okrem toho by sme chceli dať do pozornosti naše júlové letné prímestské tábory, na ktoré sa môžete prihlásiť už teraz u nás v centre voľného času. Tešíme sa na vás!